magnet, baterka. Musíme si ju napraviť. Vezmem teraz tú našu tanečnicu, aby som videla aj na zadok. Teraz, keď ju pekne vložím. A voilà, tanečnica sa točí. Helikopter. Tak, a teraz skúsime druhú tanečnicu. Tak, dobre, potom si to vyskúšate aj vy. Tak, skús ju položiť vynikajúco. Tak, trošku ju napravíme. Á, ide nám. To je Aňa. Aňa tam sa točí. Teraz ja sa točí tam. Teraz ja chcem. Dobre. A keď dáš? Dobre, môžeš. A môžem. Dobre, Miško, teraz si ju vysadnúť.